chceš fotiť svadbu alebo oslavu a nevieš, či tvoje vybavenie stačí na to, aby boli fotky pekné, tak ja ti ukážem, s čím som fotil ja moju prvú svadbu a zatiaľ aj jedinú. Odohrávala sa v kostole, bola tam oslava potom a fotilo sa až do nejakej 2. hodiny v noci. Fotky som robil aj pri zámočku, čo tiež vlastne prvýkrát som, ale tak fotenie ma baví, tak nejako sa to dalo stlcť. Mám základný fotoaparát, je to zrkadlovka, ukážeme si objektívy, aké som použil, aké som si zobral a nepoužil, takže vlastne mi boli zbytočne, iba som to so sebou ťahal. A mohol by som asi na to pomaly aj prejsť. Začali sme teda na tom zámočku a potreboval som samozrejme statív, keďže som chcel fotiť to sa fotilo za dňa, to bolo koľko? 1 hodina po obede, takže okolo obeda 1 hodina. Ostré slnko bolo v ten deň a bolo jasné, že blesk, ktorý má ten fotoaparát, taký ten stávaný, že to neubliskne, to protisvetlo, tak som si požičal blesk. Tak bol to vlastne tento, foťák mám Nikon, ale začneme teda bleskom. Je to tá najvyššia rada asi od Meike, bol požičaný, ale nakoľko sa mi ho podarilo týmto zámočkom dole záretovať, tak spadol zo statívu a musel som si ho odkúpiť, keďže som ho poškodil, ale nevadí, blesk stále ide. Ale dobre, poďme naspäť k tej výbave. Teda mal som blesk, žiadne tie difúzory k tomu som nemal, iba jedine čo som používal bola vlastne táto rozptýlka, to si potom povieme, ako som s ňou fotil, ale pri tom zámočku som teda potreboval blesk, samozrejme statív. Statív máme úplne ten jednoduchý, základný, je to od Hamy, ukázať vám ho nemôžem, lebo na ňom mám teraz kameru. A k blesku, keď teda si nasadím blesk na statív a dal som to nejak tak, aby boli nevesta so ženíkom normálne osvietení, aby nerobili nejaké ostré tiene a také tie veci. Tak keď som to chcel na statíve mať, tak som potreboval diaľkový odpaľovač. Toto je vlastne vysielač a toto je príjimač. Príjimač, ono to stojí celé, neviem, možno 7 €. Toto si dáte na statív, to je vlastne závit. Nasvaknete si to, tak toto stojí na statívi, už si namieríte ak chcete. Toto som nepoužíval, vtedy som palil napriamo. Dal som si tam nejakú silu a tak. Na tom odpaľovači si iba nadstavíte, že frekvenciu alebo niečo také a musí sa to zhodovať s tým vysielačom. Dobre? No a jak cvaknete, tak on samozrejme odpáli. Foťák som mal nastavený na manuál a tohto silu som si korigoval podľa toho, na manuál bol foťák teda, aj keď to má TTL-ko, tak proti slnku priamému to TTL-ko neviem, či je úplne ideálne, tak som použil vlastne TTL, ale s korekciou výkonu. Myslím, že to bolo TTL-ko s korekciou výkonu. V každom prípade som si nadstavil sám tú silu a blieskal podľa toho, koľko som uznal za vhodné. Dobre, je to inak blesk. Blesk je to Speedlight od Meike a je to 910, áno, to tam budete vidieť, 910, je to asi ten najvyšší, ale on sa už asi nepredáva. Baterky som používal Steady, čo už nikdy viacej neurobím asi, aj keď varili sa jak divé počas tej oslavy, počas svadby. Prvé som mal alkalické, boli to Energizer, tie vydržali trošku dlhšie, ale čo viem, tak každý blesk sa potrebuje nejakú dobu nabiť. A keď si už na tej oslave, tak to plieskanie tým svetlom
ho rýchlo vybije a baterky sa varia. Ale dobre, poďme najskôr k tomu foteniu na zámočku. Toto mi teda stačilo. Fotky sa celkom podarili, boli sme tam iba chvíľu. Svadobčania sú spokojní, teda ženich s nevestou sú spokojní. Čo som aj rád, lebo som sa toho celkom bál, bola to prvá svadba. A to si môžem odaretovať. Toto bol teda blesk, statív a ten odpalovač. Ten odpalovač potrebujete, pokiaľ váš foťák základný nevie odpalovať blesky sám, inak nie som si istý, ale tento blesk má asi aj to, že keď bleskne foťák s tým stávaným bleskom, tak tento na to bude reagovať a odfotí, teda bleskne tiež. Dobre, toto inak, jak to je? To by sa ináč mohla vypnúť. Tu idú dve baterky tužkové, alebo tužkové, áno, tu idú dve tužkové baterky do toho primača a do toho vysielača, to je trošku komplikovanejšie, tam ide taká maličká tužková, neviem, jak sa to volá už presne, to je 12V baterka a musíte si to vlastne rozšrobovať, keď ju chcete vymeniť, ale tak zase ona tam vydrží kopu rokov asi, keďže ten človek, čo mi ju požičaval, to mal asi 10 rokov už v šuflíku hodené, tak neviem, kedy sa to minulo, ale musel som si ju vymeniť. Inak blesk, keby ste nemali statív, tak k bleskom sú také nožičky samostatné, tu to záretujete, tu je aj na statív, keby bolo alebo nebolo a on vlastne si ho postavíte a on bude ťapkať, ak budete uznávať za vhodné. Dobre, proti slnku som teda blízkal napriamo, myslím, že všetky boli napriamo, až keď sme boli v miestnosti vlastne a tá miestnosť bola dosť nízka, alebo teda dostatočne nízka na to, aby sa dalo využiť odrazové svetlo, čo uvidíte počas odfotenia. Tak si vysuniem túto kartičku, ktorá že vraj slúži tak skôr, aby bola taká tá iskra v oku, ale keď ho namierite tak rozumno do výšky a použijete aj tú kartičku, tak pekne osvietí aj pozadie. Dobre, nie len objekt, lebo keď fotíte napriamo väčšinou a zblízka, tak aj to TTL-kou robí to, že ten objekt je svetlý a to za ním je tmavé. Takže na to pozor, asi iba na to. Inak, ten blesk som mal 2 dní pred tým požičaný, pred svadbou a naučil som sa to. Takže tu máme blesk a odpalovanie a statív. No. A mal som takúto brašničku k tomu so sebou teda, čo mi stačila, kde bol aj fotoaparát, ktorý tu nemám, ktorý si budem musieť zobrať. Takže tu to strihneme. Dobre, tak a som tu. Takže toto si môžeme zatiaľ na čas posunúť, alebo dať bokom úplne. Ono sa to tam inak do tej brašne mestí celé, ale tak jedno po druhom. Fotoaparát som použil starý Nikon, je to zrkadlovka, Nikon D3300. Je to 24 megapixel, nemá to ani výklopný displej, je tam iba vlastne jeden roller na nadstavenie či už času, alebo clony, alebo čohokoľvek, čo si zamaniete. Toto je takéto programové, to je nič, to sa ako roller asi ani neráta, ale nastavovací je teda iba tento jeden. Je to 24 megapixel, základné objektívy. Čo sa týka bateriek, tak baterku mám jednu originál a dve neoriginálne. Kupovali sa pred tou svadbou. Jedna stála nejakých 13 eur. 12-13 eur, no myslím, že 13, to je jedno. A čuduj sa svetu, tá jedna baterka neoriginál, tá z Číny mi vydržala do polnoci. Fotili sme teda na zámočku, potom neviem, či som mu nabíjal alebo nie, myslím, mám taký pocit, že áno. Ale potom, keď som už išiel do kostola a na oslavu, nejako moc strčí, na oslavu, tak som fotil do polnoci. A bolo to nejakých 700 fotiek, to mohlo byť do polnoci.
potom som si prehodil druhú baterku. A tá originál od Nikonu stojí, myslím, že okolo 50 €, takže to je rozdiel veľký. Aj keby som si mal kúpiť 4 čínske, tak radšej kúpim 4 čínske, ale tak každý jak chce. Dobre. Clona slnečná, kritika, klasika a objektív, ktorý som používal stále, skoro väčšinu času, asi 99%, je obyčajný seťak, ktorý bol k tomu, je to DX VR-kový, teda proti chveniu, ako to volá, so stabilizáciou, a je to AFP 1855. Je to so zamknutím, že si musíte stlačiť. Kreslí dostatočne pekne na to, aby som urobil nejakú oslavu alebo nejaké takéto fotografie, ktoré sa dajú dokonca aj zväčšiť a nie sú ešte úplne zlé, alebo teda nie sú zlé, keď rozlíšenie dáme vysoké. Fotoaparát má iba 11 ostriacich bodov, teda má niekde tu má jeden ostriaci, potom má 2 po bokoch a nejako 2 po hore dole alebo nejak tak, ale dokopy ich je 11. A vlastne foťák bol celú dobu na manuál, to som ani nemenil, to som si nadstavil podľa nejakej jednej, dvoch fotiek a už sa tak išlo stále. Nie je to nič komplikované, ten blesk, keď si dáte, tak blesk zmrazí, tú fotku zmrazí, takže keď sa aj tancuje a cvaknete to, ja neviem, čo som tam mohol mať, 160 a ISO bolo neviem, 400 a clona myslím bola nejako okolo 4-5. No a keď cvaknete, tak on zmrazí to celé, takže tá 160 úplne super bola v tej chvíli. Vlastne som to mal iba nakliknuté takto a takto som celú dobu chodil. Keď som už fotil vo vnútri, keď som fotil v kostole, tak v kostole som bohužiaľ, inak sa mi v tej chvíli nedalo experimentovať, tak som fotil napriamo s tým bleskom. Dal som si ho tak, aby to bolo akože rozumne, aby to neosvecovalo nejako strašne moc nevestu, keď má biele šaty, tak aby z tej fotky nebola iba ona vytiahnutá, ale aby bolo aj to okolie trošku vidieť. Nič ťažké, to spravíte fotku a vidíte, že čo máte robiť. A keď som fotil na oslave, tak som si ho dal hore a vyťahol som si tú kartičku. Toto som zacvakol, to som nepotreboval. Kartičku. Áno. Takže to blízkalo do stropu. Zo stropu sa to odrazilo na pozadie a bolo vidieť aj to pozadie a kartička trošku dopomohla tomu, aby bolo vidieť aj to vpredu. Veľa krásnych fotiek sa podarilo, dokopy sa urobilo 803 fotiek svadby a oslavy a potom nejakých 200 fotiek sa urobilo v tom zámočku vlastne, takže super. Tá baterka vydržala dosť dlho vnútri tá čínska, ale aj vďaka tomu, že blesk vlastne sa napája samostatne a do tej druhej som minul 30 batériek tužkových. Používal som obyčajne zinkové, čo bola chyba, ale bohužiaľ v tej chvíli som nemal iné a keďže máme deti, tak sa nakúpili baterky kvôli hračkám, čo budú na Vianoce, tak som zobral tie. Inak nemám k tomu taký ten difuzor, takže možno by som aj ten použil. Clonu slnečnú, aj keď som bol v miestnosti, tak som to používal, lebo výborná ochrana mechanická proti poškodeniu čočky vnútra skla. Čo k tomuto ešte? A to, že to má tých 11 ostriacich bodov, tak tam bol ani nie že problém, ale treba s tým rátať. Ja som mal ten bod ostriaci v strede. Ten je aj najlepší, ten krížový, takže on vlastne tam je iba jediný krížový, takže bol najlepší na ostrenie, tak som musel prekomponovať fotku, že tu som zaostril, podržal som si zaostrenie a prekomponoval som si, keď sa fotila nejaká skupinová alebo
trebalo niečo, tak som si to prekomponoval sám. A čudujú sa zase svetu, bol som pochválený za kompozíciu fotiek. Čo síce, že nikto to video neuvidí, lebo nemá odber na tomto kanále, lebo som mu ho nedal, tak veľmi ma to potešilo. Dobre, keď sa fotili portrétovky vnútri, že som chcel všetkých hostí nafotiť, každého, či už zvlášť, alebo keď bol s partnerom, s partnerkou, alebo rodinný príslušník, dcera, sestra, otec, brat, tak nabíjačka dobrá vec, ale na svadbe nevyužiteľná moc, lebo tam tie baterky musíte mať. Táto nabíjačka od Nikonu tú baterku by nabíjala 3 hodiny. Možno tú čínsku niečo skôr, neviem prečo, ale nabíjala sa celkom možno o pol hodinku skôr. Toto som mal so sebou, samozrejme konečná clona. Potom som mal so sebou 55-200, tiež je to stabilizovaný objektív, ale nevedel som, ja som ho zobral, lebo brašňa unesie a zobral som ho, keby náhodou bolo niečo, trebalo fotiť na diaľku, nevedel som, kde budeme fotiť, tak som si ho zobral. Je to 200 maximum, foťák je APS-čko, čip, snímač teda, takže tú 200 predlží na 300 a to je už akože dosť ďaleko. Objektív je to zase lacný, mám ho už dlho, ale fotí akože dostatočne pekne na to, aby tie fotky vyzerali nejako normálne, nech už sa fotíte doma alebo niekde. Stále je to normálny fotoaparát, lacný, starý, ale stále je to normálny foťák. Dobre? Netreba sa tých vecí bať. Ja som sa ináč tiež bal veľmi, to akože nie, ale teraz si túfam povedať, že asi by som kľudne dal ešte aj ďalšiu svadbu alebo oslavu. Dobre, a keď som tie fotky išiel fotiť, teda tie portréty tých ľudí, že každého samého zvlášť alebo pár, Clona musí byť vždy. Mám na každom clonu. A je to 50-ka. Je to portrétový objektív 50 mm. Je to AF-S-ko, on na kamerovanie moc nie je. Je tam síce S-ko znamená, myslím, že to servo, že tam je také tikšie ten motorček pri preosprovaní, ale stále to robí takúto. Tento originál, čo je, to je AFP, myslím. AFP. Tak ten má ten motorček taký, že to človek ani nevníma poriadne pri tom preostrovaní a je o dosť rýchlejší. Ale toto je na portréty teda, je tam manuálne alebo ostrenie, teda, môže byť ostrenie, manuálne alebo automatické. Čo sa týka tohto, tak on má dosť veľký problém a píše sa teda v recenziách, že niekedy robí, že ostrí pred objekt alebo za objekt, keď používate moc nízku clonu, takže clonu som si nechal na nejakej štvorke, aj keď je tu clona 1.8, čo akože nádherne rozmaže pozadie, tak som dával takú vyššiu clonu, aby keď som ich fotil zblízka, tak tá 1.8 by mala, že by bolo iba oko ostré, dajme tomu, keby sa podarilo to oko zaostré, by bolo oko ostré, a celý človek by bol strašne moc rozmazaný a to neviem, či by som chcel. Tak som dal clonu trošku väčšiu, aby bola prekreslená celá tá tvár alebo postava človeka. Jednoducho, aby nebol rozmazaný. A tiež som tam používal toto mechanické, lebo nie že nemám rád tie sklíčka. Ja tie sklíčka mám, tie UV filtre a kadejaké filtre, ale je to ďalšie sklo, čo vám berie trošku svetla a či už to tak je alebo nie, tak to nepoužívam už z presvedčenia, že toto svetlo asi berie. Dobre, takže tak, 2 objektívy mi teda stačili. A čo sa týka nejakej ďalšej výbavy, také tie handričky, pamäťové karty som mal 3, ale použil som iba jednu 64 GB, takú tú rýchlejšiu som mal, môžem pozrieť, aká to bola. A
keďže foťak dokáže nejakých 5 snímok za sekundu a buffer tam nie je moc veľký, takže nejakých 8 ich spraví, 9, tak tá karta stihala perfektne, aj to lacná karta to bola a stačila tá 64, dokopy bolo fotiek 10 giga. Potom som ich natáčal ešte vlastne na telefón, na kameru telefónovú, teda nový telefón a z toho sme boli unesení asi všetci, keďže tam bol obraz 4K na 60 snímok a stačilo to. Neboli to teda fotky, ani nie sú ako od profesionála, ale treba sa dohodnúť s tými, koho fotíte, čo čakajú. Keď vás niekto požiada, jak mňa, že prosím ťa, že nenafotíš nás, že baví ťa fotiť, tak nenafotíš nás, lebo fotograf za to pýta 700 €, tak im chceš trošku akože pomôcť, tak super, áno. A aj som sa na to tešil, až do posledných dní, potom som sa už tak netešil, lebo som mal z toho stres, ktorý potom opadol, tak to trvalo pár minút ten stresík tam v tom kostole a potom už to bolo všetko v poriadku. Oni mali väčšie než ja. Dobre. Netreba sa bať, treba ísť na to. Keby som mal napríklad iba setový objektív 18-55, že nemám tento 50, túto 50, tak by to ničomu nevadilo. Pekné fotky by boli aj s ním a možno, že by boli aj ostrejšie, keďže tento AFP-čkový je novšie sklo, tak tak má krajšie to ostrenie. Aj rýchlejšie, aj krajšie. S touto 50 bol problém, keď som ich fotil, koľko to mohlo byť? 1,5 metra, 2 metre, tak bol problém, keď chceli sa dvaja k sebe dať, tak som sa musel trošku oddialiť, lebo nebolo to úplne ideálne. Sa mi tam nevestili do záberu, keďže 50 krát 1,5 to je nejaká 75, 80 možno, asi 75. Keby sa to rátalo presne, keďže tam je AF, no, APC-čkový čip, alebo jak sa to volá, DX-kový. No, či by som išiel fotiť svadbu bez blesku, to už by bolo asi ozaj dosť také. To už boli, nafotil by som to aj bez toho, ja som ho pôvodne nemal, ja som si ho požičiaval, už mi teraz zostal, keď som ho rozbil trochu, ale nafotíte ju aj bez toho, ale tam sa treba pripraviť na výdrž tých batérií vo foťaku, lebo mne to vydržalo dlho kvôli tomu, že teda foťak, toto má svoje baterky. Toto si zacvaknem. No. A kartu, teda, ktorú som použil, je to Kingston 64 GB a je to taká tá rýchlejšia 170 megabitov zápis, čo asi nebudete vidieť a možno, že hej. A je to lacná karta a nie je to SDčková, teda microSD. Dobre, je to iba čisto SDčková karta. Nechcel som riskovať také tie, že v tom adaptéri sa pokazí niečo alebo tak. A mal som so sebou ešte ďalšie, také tie staršie karty, keby náhodou, že náhoda je blbec. Takže to sa celkom to stačilo všetko. Karta stíhala. Jediné, čo nestíhalo, bol ten blesk. Lebo hovorím, on sa potrebuje nabíjať a keď už niečo sa malo chystať a jemu to chcelo trvať dosť dlho, tak v tej chvíli to bol problém, ale tak povedal som, že ešte chvíľku počkajte, nabíja sa blesk. No a bolo. Nič strašné. Starejší tam bol super, takže sme sa všetci vedeli nejako dohodnúť. A keď už nič, tak fotky ich potešili, no, tak preto sa to robí, preto som to robil aj ja. A aj keď som za to nechcel peniaze, tak mi ich dali. Ale nie 700 €. Nevadí. Nie bez randy. Tí, čo fotia profesionálne, tak sa tomu venujú, majú všelijaké rôzne programy v počítači, či už sú to Lightroomy, Photoshopy, umelé inteligencie a ja neviem čo všetko. A oni na tie fotky vybombujú, to je akože bez debat. Ale ja som napríklad svoje fotky svadobné ešte aj nevidel. Také tie z tých parkov, čo sme boli sami so ženou, to som videl
tie sa mi páčia, šikovný fotograf. Ale toto z kostola, možno raz sme to pozerali niekedy dávno. Možno sa k tomu vrátime, keď budeme starší, nehovorím. Ale určite nie preto, aby sme hýkali, aká je tá fotka geniálne spravená. Áno? No. Takže treba mať reálne očakávania, netreba sa toho bať. Toto je teda foťák starý, je to D3300 Nikon, 24 megapixelov, tá zrkadlovka má 8 rokov. Tomu foťaku nič nie je. Treba iba vedieť, čo idete fotiť a pripraviť sa na to. Jednoducho nemôžete si prísť až dám si, neviem, dobre, že pomaly teleobjektív a pňom, že jak zo samopalu. Dobre, nie je to bezzrkadlovka a chcete fotiť portréty na svadbu, svadba je reportáž, alebo jak sa to dalo povedať, to iba cvakáte, čo sa deje na tej svadbe a tie fotky iba musia byť viac menej pekné. Môžete sa s nimi pohrať, môžete skúsiť upraviť. Ja som fotil do rávu iba na tom zámočku, ostatok už išiel, ostatné fotky, oslava a tieto veci, to už bola tma a tak. Takže blesk už išiel stále úplne a tie som fotil do JPEGu, bla bla bla. Takže tie sa dajú upraviť trošku, ale stále to stačí. Ak by bol záujem, môžem aj ukázať, ako si doma vytlačiť fotografiu so základným vybavením. Dobre, zatiaľ ďakujem, že ste dopozerali. Myslím, že za mňa to bolo všetko, čo som použil. Koľko košele, ktorú som mal oblečenú na svadbu. Ďakujem, že ste dopozerali. Ahojte.